Aj počas našej návštevy sa v autobazáre nachádzalo auto, ktoré má údajne stočené kilometre. Na internetovej stránke sme našli druhé. Viem, že auta, ktoré tam dal, či už na kšefta tam, alebo ja neviem ako to, tak boli určite stočené. Všetky boli stočené, obidve auta. Tento Superb je tiež na predaj. Podľa stránky na overenie emisnej kontroly má k novembru 2015 najazdených takmer 172 000 kilometrov. Pritom ako taxík ich mal najazdiť za 2 roky len 8 000. Čo je dosť nereálne, na to, že to jazdilo tu v meste non-stop, deň, noc. Kto by to robil, keby najazdil 8 000 za 2 roky? To znamená, že mesačne koľko? Za rok. Je to v priemere, no. Je to individuálne. Teraz je v podstate menej roboty, ale tak tých 100-120 000 ročne určite najazdíme. Ročne? Čiže je nereálne 8 000 kilometrov? No, tak to je. To je jasné, že to je nereálne. Majiteľa autobazáru sme sa chceli spýtať, či nám vie údajne stočené kilometre vysvetliť a chceli sme sa s ním stretnúť. Riešime jeden podnet a chceme vedieť, čo je na tom pravdy, čo nie. Tak si riešte. To znamená, že sa nestretneme? Isto nie. Keď budem ja mať chuť, tak sa s vami stretnem a poláme vám nosy. Po týchto slovách zložil telefón. Akákoľvek manipulácia pri stáčaní kilometrov je porušenie zákona a Slovenská obchodná inšpekcia môže v takomto prípade uložiť pokutu od 300 až do 50 000 eur. Ak inšpekcia dokáže podvodné konanie zo strany kohokoľvek, môže okrem toho prísť dotyčný o živnosť a vystaviť sa trestnému stíhaniu pre podvod. Z Púchova Michal Bujna, televízia Markíza.